Čakáme reakciu od politikov, od ústredníctvo februára. Inak je tu pre nás členov ústavnice. Áno! Postaviť sa na odpor proti každému, kto by odstraňoval demokratický poriadok základných ľudských práv a slobod, uvedený v tejto ústave. Chceme sa svoju kariu, ktorú ste nám ukradli. Dnes im tu odzvoníme. Zapali? Aj prečo? Vyberte si svoje kľúčiky a všetci spoločne im odzvoníme. Sú nejaké spravy.